Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal zástupom: veru hovorím vám, medzi tými, čo sa narodili zo ženy, nepostal nik väčší ako Ján Krstiteľ. Ale ten, kto je v nebeskom kráľovstve menší, je väčší ako on. Od Jána Krstiteľa podnes trpí nebeské kráľovstvo násilie. A násilníci sa ho zmocňujú. Lebo všetci proroci i zákon prorokovali až po Jána. A on sám, ak to chcete prijať, je Eliáš, ktorý má prísť. Kto má uši, nech počúva. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Slova svetovania aj sme naše prevnenia. Jeden muž urobil celú revolúciu v celej celom Mexiku, sa dá povedať celej vlastne časti, dosť veľkej časti Ameriky. Mexiko, ktoré bolo, kde misionári nemali veľký úspech, tak keď sa vlastne obrátil a dal sa pokrstiť tento Ján, alebo teda po španielsky Juan Diego, tak cez jeho vieru, cez jeho poslušnosť, jeho jednoduchosť, jeho úprimnosť, tak naozaj prišiel dar pre celé Mexiko. A v čase, keď mnohí ľudia odpadali akoby v takých ťažkých časoch od cirkvi práve v tom 15. storočí, alebo teda prelom 15. a 16. storočia, kedy začali cez protestantizmus mnohí odchádzať z cirkvi, z katolíckej, alebo mnohí zase odpadávali pre iné veci, tak v Mexiku zase veľký návrat ku kresťanstvu a do cirkvi nových členov, ktorí sa dávali krstiť a ešte o mnoho viac, ako ani Ján Krstiteľ, ani nikto nepokrstil, ani apoštoli nepokrstili také množstvo ľudí, ako zrazu nestihali krstiť v Mexiku, kde tisícky a tisícky ľudí. Čo sa stalo? Vlastne Boh akoby naozaj využíva našu jednoduchosť, našu maličkosť, našu akoby to, že zhliada na tých maličkých, ako sme počuli ten červíček, to sme rozprávali ešte pred svetovou mšou, červíček, alebo ako nazvala Pana Mária Jána, že Janko, môj malý Janko, nie som Maria, tvoja matka. Keď sa staral, keď sa strachoval, keď mal mnohé starosti, aj či už o svojho strýka, ktorý bol chorý, alebo aj to, že mu biskup nechcel veriť, keď prišiel za ním v takej jednoduchosti, že tak zjavila sa mi krásna pani, a teda ako nepoškvrená panna, ktorá sa predstavila ako matka Božia, ako naozaj matka všetkých ľudí. A tak pravda, že bol to ešte dokonca domorodec, takže akoby mohli, a prečo by mali možno hneď veriť. Čiže hneď tam bola táto opatrnosť. No a keď, ako si to Boh tak narežíroval, že vlastne všetci tí, ktorí žili v tom čase ako Aztekovia, Indiáni, tak oni verili, že božstva sú slnko a mesiac. A tak im prinášali aj ľudské obete. A tak mali postaviť pyramídu slnka, ale mal sa obetovať vlastne náčelníkov syn, ale nechcel sa obetovať. Tak sa obetoval otec a postavili pyramídu slnko. A potom sa obetoval aj syn a postavili pyramídu aj mesiac. No a teraz oni sa klaňali týmto akoby vesmírnym telesám, ako tie uctievali ako božstva. A teraz zrazu, keď Juan Diego v čase, keď mu biskup povedal, že tak dones nejaké znamenie, že to je naozaj Pana Mária, a ona mu povedala, choď natrhať rúže, alebo natrhať kvety, rúže, ktoré v tom čase v Mexiku nerástli, a ešte bolo obdobie sucha, takže tam vtedy není vôbec žiadne nič zelené a nič rozkytnuté, možno nejaký kaktus, ale rúže už vôbec nie, a toskánske. No a Juan naozaj išiel a natrhal tieto rúže a teraz ich zobral do tej svojej tuniky. To mali tiež taký dlhé rúcho a to si vlastne potom tak ešte aj prehodili cez plece. A teraz prišiel pred biskupa práve v čase, keď tam bol aj jeden náčelník týchto indiánov a prišiel tam aj jeho ten ujo, ktorý bol uzdravený, ktorého Pana Mária poslala, že chod sa ukázať biskupovi.
A ten náčelník pozerá na neho, veď ty si mal byť mŕtvý, lebo ho vlastne podstrelili, bol otrávený a mal zomrieť a v ukrutných bolestiach a zrazu tam prichádza zdravý. A prichádza tam aj Juan Diego v tom istom čase a hovoria, tu je ten dôkaz, ktorý ste chceli, a vysypal pred nimi ruže. A oni všetci popadali na zem, na kolená. A zrození, lebo ako videli zrazu to, čo on sám nevidel, Juan Diego, lebo vlastne videli obraz Panny Márie. Ale čo vlastne videli? Oni videli ženu odetú slnkom a pod jej nohami mesiac. Presne to, čo je v knihe Zjavenia apoštola Jána. A to bolo pre nich také mocné, že zrazu si uvedomili, že to, čo sme uctievali ako božstva, božstva nie sú. Lebo pod nohami Panny Márie. A zrazu si uvedomili, že ona čaká toho pravého Boha. Lebo bola obdetá akoby do takých hnedých šiat a modrý plášť na vrchu, obsiatých hviezdami. A teraz anjel, ktorý bol pod, tak držal akoby aj ten hnedý, aj ten modrý plášť, akoby hovoril, v tejto žene sa spája nebo so zemou. A ona bola opasená čiernou stuhou, to znamená, že čiernou stuhu nosili tehotné ženy. Čiže čaká dieťatko. A je to naozaj posolstvo, možno práve tento čas Vianoc. Očakávanie Panna Mária, ktorá práve bola v 9. mesiaci, to, čo je práve celý advent, tak je ten posledný mesiac pred narodením Ježiša Krista. A oni tedy netušili žiadne iné veci, že aký je ten obraz zázračný a že bude ešte po stáročí vlastne potom, že sa ešte vytrvá, že sa to rucho nerozpadne. A to, čo my zistíme teraz, že tá látka už by sa mala dávno rozpadnúť za normálne okolnosti. Ten obraz vôbec nie je namalovaný ľudskou rukou, lebo nie sú to farby, ktoré by boli z tohto sveta. Tie farby sú vôbec nie na látke, ale sú niekoľko mili alebo mikrometrov nad látkou. A to zistili až naozaj v terajšej dobe. To, že hviezdy, ktoré sú na rúchu Panny Márie, tak sú vlastne hviezdy, ktoré boli v tom čase na nebeskej oblohe práve nad Mexikom v takom rozmiesnení. To, že Panna Mária má v oku, keď hľadali, pozerali mikroskopom a zistili, že práve v oku je vidno celý ten výjav v 3D, čo neexistovalo vtedy, žiadne také vôbec ani taká miniaturizácia. Nie, že to ešte, že do oka vložiť obraz, ktorý v 3D znázorňuje to, čo sa vtedy stalo, keď tam Juan Diego došiel, keď tam ukázali im zrazu rúže a keď videli tento výjav a keď všetci popadali na kolena. A potom to, že pod tou akoby tou mašľou, čiernou mašľou, tak počuť tlko od ľudského srdca. Tak to je akože obraz, ktorom počuť akože takto možno pri tých našich pohľadničkách, keď si toto otvoríme, ale takéto dačo. Tak je to proste je to až neuveriteľné. A množstvo iných vecí. Ale to, čo videli ľudia, ktorí prichádzali a ktorí zbadali tento obraz, tak pre nich bolo práve to, že to, čo uctievali ako božstva, božstva nie sú. Ale v tejto žene naozaj prichádza nebo na zem. V nej sa spája nebo so zemou. V nej je to, čo aj Eliška čítala, že roste nebesia z výsosti a z oblakov, nech prší, zem nech vydá spravodlivého. Čiže akoby naozaj v nej sa spája nebo so zemou. V nej nám prichádza Ježiš Kristus. A toto hlasoval Ján Krstiteľ, toto hlasoval Juan Diego. A my sme pozvaní aj v tomto čase, aby sme ako si naozaj v takej tej pokore, jednoduchosti, úprimnosti zjavovali tomuto svetu Boha, jeho lásku. On sa zjavuje na nás, alebo sa zjavuje na maličkých. Zús, dojčeniec a nemluvňat, pripravil si chválu naproti svojim nepriateľom.